Najlepší světový výkon roka. Tejto chvíli pán Stravinsek zavídel na 49 úspěšných pokusů súťaž mužov a čakáme na 50, ktorý pomohol zájsť prvnou fyzickou tohto meetingu. Podarí sa Silvestrovi Petnárkové. Teraz druhú sériu odštartuje opäť Poliak, Silvester Bednárek. Ten jemne zaváhal na 231, 233 mal taktiež v prvom pokuse nádejný atak latky. Uvidíme, kde ho roztlačí bystrické publikum v druhej sérii. Opäť letel vysoko a tentoraz Latka zostala na svojom mieste. Silvester Bednárek, svetový tohtoročný výkon roka. A zároveň osobné maximum pre poľského pretekára. Tak to je paráda. Dnešný večer graduje tým najlepším spôsobom. Osobné maxima pre jednotlivých pretekárov, 4-krát alebo 4-násobné prekonanie tohto ročného svetového výkonu roka. No a teraz...